niekto dovolí prisvojovať a pripisovať si zásluhy vás, všetkých zamestnancov, ktorí ste sa zúčastnili či minulého alebo tohto stretnutia a podpísať memorandum ako za svoje, keď tieto odborové zväzy sa predtým verejne dištancovali od našich krokov. Je to hanba týchto ľudí a dosvedčuje to len jedno, že sa absolútne o nás nezaujímajú, ale jedine keď sa niečo dosiahne, tak si to prisvojujú ako svoje. Preto chcem aj vyzvať členov, ktorí sú v odborovom zväze Pôža logistiky, odborovom zväze pani Babikovej alebo v odborovom zväze Senica. Vystúpte z týchto odborov, prosím vás, aby sme týchto ľudí konečne poslali zo Slovenskej pošty preč. Ďalej, pri rokovaní, chvíľočku, pri rokovaní, ktoré sa uskutočnilo v Bratislave 4.5.2015, ktorého sa zúčastnil pán Drucker, pán Mitvozík, pán Gálik, pán Kíš a pán Marcíš za vedenie, za odborové zväzy pani Lehocká, Kužnárová, Bábiková, Razdila, pán Brlej a samotný, a teraz dobre počúvajte, samotný prezident Konfederácie odborového zväzu Slovenskej republiky, ktorému malo v prvom rade záležať na nás, ako sa máme, ako sme platení, aké máme pracovné podmienky, sa vyjadril na adresu nášho stretnutia týmto spôsobom. Prezident Konfederácie odborového zväzu Slovenskej republiky pán Jozef Kollár vo svojom stanovisku vysoko ocenil kvalitu pripravovaných materiálov a analýz predložených vedením spoločnosti na rokovanie so zástupcami zamestnancov, ale predovšetkým úroveň sociálneho dialógu, toho sociálneho dialógu, ktorý nás donútil verejne vystúpiť a vyjadriť svoju nespokojnosť, ktorý dlhodobo vníma ako veľmi konštruktívny a ústretový zo strany vedenia Slovenskej pošty a.s. A tento dáva za príklad aj pri rokovaniach v iných odvetviach. Takže ja sa nečudujem, že na Slovensku sa zarába 500 eur alebo 400 eur, že sú 400 alebo 500 eurové mzdy. Keď máme takéhoto prezidenta Konfederácie odborových zväzov. Tento prezident dokonca si dovolil, vyzval predsedu SOSPE a pána Brleja, aby usmernil členov odborového zväzu, ktorí organizovali verejné zhromaždenie, čiže to by sme mali byť my všetci. My sme není v odboroch, koho chce usmerňovať? Ktoré bolo čiastočne spolitizované a vysvetlili im, že ulica nie je to správne miesto na rozhodovanie o zmenách. Zabudnite sa, ktorý zmeny 80. Toto je vyjadrenie pána Kollára, ktorý by mal stáť na našej strane. Pán Kollár sa ďalej vyjadril. Treba využiť priestor, ktorý poskytuje práve sociálny dialog
a tiež im vysvetlil nereálnosť niektorých požiadaviek. Čiže jemu prípada nereálne, že zamestnanci Slovenskej pošty požadujú dôstojnú mzdu 800 eur v čistom. Ak jemu prípada nereálne 800 eur v čistom za túto vysoko nebezpečnú, kvalifikovanú a náročnú prácu, mať 800 eur v čistom, tak potom sa nečudujem, že na Slovensku žije 650 000 pri hranici chudoby. Ako kľúčovú požiadavku odborov uviedol predovšetkým udržanie zamestnanosti a zásadne odmietol predloženú alternatívu číslo 1 a ocenil predložený návrh uvedený v alternatíve 2, ktorá zabezpečí priemerný rast miest. On si to predstavuje asi, že na tieto základy dostaneme ďalších 15 eur a máme byť ticho. Takže môj osobný názor na pána Kollára je asi jedným slovom. Odstúpte! Ak niekto má potrebu vyjadriť svoj osobný názor alebo sťažnosť, pokojne vystúpte na tieto schodíky, povedzte verejne, čo vás trápi alebo čo by ste chceli zmeniť. Marek, nepokúči s tým troška. Počúvame, prečo ešte? Maria, poďme čo povedať. Počujete ma všetci? Zdraví vás Trenčín, všetkých poštárov. Neviem, ako je to na vašich poštách, ale na poslednú dobu stále nám robia stresy, len nás volajú. Už ma počujete? Tak vás všetkých zdravím a z celého srdca. Neviem, ako je to na vašich poštách, ale u nás už sa to nedá vydržať. Stále nás terorujú. Len podpísať a predbežne, aký máme názor, aby sme sa vyjadrili podpisom svojím, či podpíšeme zmluvy alebo nie. Ja podpíšem zmluvu, ktorú budem mať v ruke a vidím, čo na tej zmluve je a nie do vetra. A toto im všetkým odkazujem z tohoto miesta. Myslím si, že niektorí tým nátlakom podľahli, ale bol to ozaj len nátlak. Takže, ktorí ste sa nedali, nedajte sa aj naďalej. Ďakujeme pani kolegyni. Kto má ešte čas alebo chuť? Takže iba počuť, zdravím vás všetkých, ktorí ste sem prišli. Je nás určite menej. Zdravím vás všetkých, ktorí ste sem prišli. Je nás určite menej ako v Bratislave. Bratislava bolo veľké fiasko a hanba Bratislavčanov. Mrzelo nás, ktorí sme pracovali, že z Bratislavy sa tam tak málo ľudí ukázalo a z celého Slovenska, z kraja Slovenska stovky prišli. Dneska sme tu z Bratislavy, z medzinárodnej prepravy. Prišli sme povedať, aké máme neľudské podmienky. Ako sa na nás stále vyvíja nátlak, aby sme všetko spracovávali.
Robíme tiež za nie dobré platy, nemáme ohodnotenú našu prácu. O to, čo sa majú starať, tí nad nami. Nestarajú sa o svoju prácu, dochádzame o balíky, ktoré by sme mohli spracovávať. Jednoducho si ich preberajú súkromné spoločnosti. Ale čo je súkromná spoločnosť? Niekoho kamarát, ktorý si založil spoločnosť, lebo pracoval na pošte? Pracoval na pošte a vie, ako to chodí, má svoje kontakty, sú kamaráti, spolu študovali. Toto je spoločnosť súkromná, odoberajú nám balíky. Pritom spravia len tú najzákladnejšiu prácu, vrátia ich naspäť na Bratislavu 22 na tranzit a odtiaľ sú expedované na Slovensko. Tak ak chcú robiť tú prácu a berú tie najväčšie peniaze za to, nech si to doručujú, nech zamestnajú ľudí. Nech ukážu, čo dokážu a akí dokážu byť lacní DHL a tie ostatné spoločnosti. Nech zamestnajú svojich ľudí a nech to rozvážajú po dedinách tam, kam treba. A je dosť smutné, že obchodné oddelenie si takto nechá odoberať a kradnúť svoj tovar, ktorý by sme mali my spracovávať, pretože my sme vstupná pošta na Slovensko. Momentálne je náš najväčší problém. Málo zamestnancov. Už k nám nechcú chodiť ani brigádnici. Keď sa robí výber a ide sa pre nich, dojde 20. Z 20 neprídu pracovať ani jeden. Keď prídu, odrobia jednu smenu a povedia, že za ten plat im to nestojí a čudujú sa nám, že to robíme. No ale my to robiť musíme. A náš problém, Čínu robia 4 oddelenia, aby sa zvládalo, pretože sú dni, kedy prichádza tisíce vriec, to si nikto nevie predstaviť. Každé vrece má 30 kg, keď nie aj viac. To sú tisíce zásielok. Vy sami to dobre viete, čo roznášate. Či sú to malinké drobné veci, lebo väčšie. Na toto malo byť vytvorené nové pracovisko. Ale koho by tam dali, keď nemajú koho? Takže v rámci pracovného času, aby náš čas bol vyplnený, tak to robíme 4 oddelenia a boli časy, kedy to robili až vedúci od vrchu. Ale toto není riešenie a ak to robím a vyplňa mi niekto pracovný čas, ja to beriem. Ale je to materiál, ktorý ja nerobím, tak nech mám za ňo aj zaplatené. Máme problémy, my potrebujeme vymeniť žiarovku, opraviť vodovodné točky. Na všetko sa píšu žiadosti. Na všetko treba 1,5 milióna podpisov, potom tečie potokom voda, alebo nesviertíme tam, kde máme. Nemali sme teplú vodu minulý rok v lete. Nie len po odstávke, ale ďalší mesiac navyše, lebo nebol kompetentný človek podpísať ten papier, za ktorý bolo kúpiť dosť drahý ventil. Im nevadilo, že ľudia sú špinaví, nemajú sa v čom umyť, že vás všetko hryzie od tej špiny, lebo z celého sveta to, čo k nám príde, ten bordel vo vreciach a na vreciach, to sa na nás vysype, keď to všetko dávame a vysypame. Keď sa pred pár rokmi znižovali stavy, radikálne sa znižovali stavy zamestnaných, tak sa povedalo, že kvôli kríze. Keď sme sa opýtali, kto bude všetku tú prácu robiť, keď nás ostane minimum, tak povedali, nebojte sa, robota sa prerozdelí a zdvihneme vám platy. No nezdvihli nám platy, nebojte sa, a nevideli sme ešte odtedy. Nedoplatili ani to, čo nám boli dlžní z našej slavnej, ako sa to hovorí, kolektívnej zmluvy. 12% nám boli dlžní. A tak nás to po roku nasralo a spísali sme petičný list pánovi Druckerovi, lebo sa jeden po druhom striedali na tých teplých stoličkách a keďže už konečne sa videlo, že tento tu obstojí a chvíľu obsedí, nemá zlatý padák slúbený,
Tak sme mu napísali list. Pán veľkomožný sa nesnažil nám ani dať odpoveď po dnes deň. A k našim odborom chcem povedať toľko. Je hanba to, čo je na pošte. Ja som na pošte už určite viac ako 25 rokov, nerátam si to. Odišla som od odborov z toho dôvodu, že nerobili pre nás, ani sa nepostavili za nás. A keď sme aj mali námietky nejaké, tak nám bolo povedané, oni budú odpovedať a zapodievať sa iba odborármi. Ale s ktorými, keď nechcú hovoriť ani so svojimi členmi? Tak mi povedzte, s ktorými. A myslím si, že jedna preambula, alebo ten ich odstavec, alebo čo to majú, im káže a prikazuje, že sa majú zastať a starať sa o podmienky odborárov, ale sú povinní brať podnety a upozornenia aj od neodborárov, pretože sú pre všetkých zamestnancov. A čo robia? Nerobia nič. Starajú sa! Takže máme toto. A môžem povedať, že my máme aj to šťastie, že dvaja vedúci od nás za nami stoja. Boli v Bratislave na námestí, len nevystúpili. Neviem, prečo nevystúpili, ale nech mali na to akýkoľvek dôvod. Ja som sa rozhodla, že vystúpim. A viete, prečo zamestnávateľ prepúšťa ľudí a nemá rád starých zamestnancov? Pretože si veľa pamätáme. Vieme porozprávať. Oni potrebujú prepúšťať a točiť kolom dokola ľudí, lebo noví nevedia nič, tí si nič nepamätajú. Potom sa im ľahko manipuluje, demoralizuje, uráža a ponižuje ľudí, lebo vyvolajú v nich strach a obavy o zamestnanie. Len toľko. Ak by mal ešte niekto záujem vystúpiť verejne a povedať si svoj názor, privítame ho radi. Dobre, tak budeme pokračovať. Vážení zamestnanci, kolegovia, chcem vám naozaj vyjadriť poďakovanie, že sme sa tu zišli a verím, že týchto 5 požiadaviek, ktoré budú smerované už priamo do vlády Slovenskej republiky, aby sa konečne uvedomili a pozreli sa na nás zhora z toho hradu, že ako vlastne žijeme, pretože 3 roky sa nás nikto nezaujímal. A dúfam, že pri ďalšom kroku, ak naša spokojnosť znova nebude dostačujúca, sa nezastavíme a neprestaneme, ale budeme bojovať a kráčať stále ďalej, až kým nedosiahneme svoje za svoju prácu. Staré heslo nás stále upozorňuje na jednotu a je to veľká pravda. V jednote je sila. Iba v jednote sa dokážu veci pohnúť tým správnym smerom. Iba v jednote si dokážu ľudia presadiť svoje a iba v jednote dokážu za svoju prácu získať to, čo im aj právom patrí. A nie mzdu, ktorá im vystačí len na bývanie a na stravu. Ja osobne som sa stretol s prípadom, kedy mi kolegyňa v Bratislave oznámila mzdu.
Ja som na ňu kúkal ako na mimozenšťana. Povedala mi, že zarobila 360 eur v čistom v Bratislave.